Dobre! Dajte mi pokoj už! Čo máme? Nechajte ma na pokoji! Čo máme? Daj to! Dobre! Poďte Najlepší spôsob, ako vyhnať tmu, je jednoducho zasvietiť svetlo. A preto vás vítame pri ďalšom natáčaní Fun, ako nebyť zvedený. Veríme k tomu, že sa vám to bude páčiť a že si to užijete. Prečo, pane, znamenal tento kríž? Ale zapriem samého seba a ponesem tento kríž. Také ťažké to je, ale to zvládnem sám, kľudne. A ty sa nám drž, poriadne. Veľakrát nás diabol dá trápenia a bolesti, ale ľudia, keďže nemajú poznanie, tak sa to obvinujú Boha. V tom skutočný zdroj problémov je diabol a nebo. Strach. Je niečo, čo nepriateľ často používa, aby nás zmanipuloval a tak dostal od Božej vôle. Strach je veľakrát ako nafúknutá bubujna. Ťažké to je. Vy, to všetko je vaša vina. To je hrozné s vami. To je všetko vaše. Pane, pomôž, Ježišu Krista. Niekedy skutočným koreňom našich problémov nie je diabol, ale sme to my sami. Prostá. Pozri sa na seba. Si škaredá. Nikto ťa nemá hlúpa. Sprostá škaredá, odporná. Toto ti nepomôže. Nikdy z teba nič nebude. Nikto ťa nezachráni. Aj tak to nakoniec urobíš, aj tak zomrieš. Nikomu nebudeš chýbať. Absolutne to konečne urob. Tvoji rodičia, už nemáš nádej. Už to vzdaj. Už aj tak koniec. Urob to, ukonči to. Ježiš, pomôž mi! Konečne, skáp.